No, tu máme jedného šampióna v modrej. Tak nevyzerá, že zle. Vyzerá, že celkom fajn. A prečo nemá modré pružiny? To je zaujímavé. Sa mi zdá, že predtým sa tá modrá robila s modrými pružinami. Taká matná metalíza. Tmavšia No, sú tu aj dvojkolesové tátoše. To je čistá KTM-ka. Dizajnovo. To už tiež asi robil Kiska, čo je tuto. To je čistý Kiska. To je od Popradu. Už môže malému vybrať. No a toto už je pre tých, ktorí radi kosia. Takže radšej zostaneme pri tomto. Ešte pozrieme túto. 650. Nastaviteľná predná vidla. Celkom fajn. No to už za chvíľu bude čistá KTM-ka. Celé CF Moto. Je to paráda. Ďuri, a nie, že sa prevrátiš. Krásne. A jednu. Krásne si tam vklzol. Doľava, doprava, ako ty ho preprava. Už je to tam? Krásne traktoríky, super zamestnanci. A Ďuriho mašinka pripravená na servis po 500. A ide sa gurtňovať. Tu je krásne, tu by sa dalo bývať. No a ide sa domov. Štvorkolka naložená, vezie sa krásne, luxusne. Snáď sme ju dobre zagurtňovali. Dobre. Na parádu. Hotovo po prehliadke, dovezený. Bože, to sú ručiska. Do
Dobre doviezla, dobre dodávka. Môžeme sa ísť voziť. No, takže už si zase doma. Vymenený olejček, filtríky. Skontrolovaná. A môžeme si dať kávejku.